ale poprosil by som, keď už tu máme náčelníka obecnej policie, aby s týmto niečo, pretože je to neskutočné. Nemajú na chleba, nemajú na tieto veci a háďu ľuďom petardy vody. Viete čo, článku 5, pokiaľ to je vyslovené tým kultúrnym podvediam, čo sa netýka, myslíte teraz ako v rámci verejného poriadku? Nie. Teraz čo sa deje, lebo v tomto všeobecne záväznému nariadeniu článok 5, účastníci podvedia, tam je to vyslovené v bode 3 zakladané, že sa nesmú používať žiadne pyrotechnické výrobky v rozpore so všeobecne záväzným nariadením obce, alebo návodom na ich použitie, teda tam myslím vlastne tie silvestre a toto, kedy je teda, že vzdialenosti a dodržania tých bezpečnostných ako predpisov. Takže pokiaľ to k tomuto myslíte, tam sme to zakoncipovali nejakým spôsobom a pokiaľ, neviem, čo to dobre pochopil na všeobecne, že sa to v obci deje, áno, je tých problémov určite viac, možno je to na tak širšiu diskusiu, ako mimo tohto bodu, možno niekde na záver, pokiaľ tam bude záujem toto, čo ste povedali, to si poznačím. Ďakujem. Má ešte niekto? Mne sa páči. Nie je tu poznamenáno, že či to má dopad na rozpočet, alebo nie. Tá tvorba svoj analýzy. Nie svoj analýzy, teda preberáme určite obecne záväzné nariadenie. Tak pokiaľ nemá nikto nič, môže pristúpiť, už nesedne poprosím. Číslo 135 2001, obecný zastupiteľstvo Malátku je schválilo všeobecné záväzné nariadenie obce číslo 2 2015 o verejných a kultúrnych podujatiach na území obce Malátku. To je za takéto uznesenie. Ďakujem. Ale ešte by som upozornil, lebo vo všeobecné záväzné tu nariadenie je dátum. Hej, keď sa nemýlim, vyvesené, ale 3.12. je, že schváľujeme, tak potom to treba opraviť. Lebo to schváľujeme dnes, nie 3.12. A takisto aj prečo rezonu nesem. Teda vôbec nám zažiť na jediný. Dobre. Ďakujem. Takže môžeme pristúpiť k bodu číslo 9. Schválenie zariadenia vecného bremena uloženého elektrického vedenia kablu zemi na parcelách KN číslo 2070 domene 1, dĺžku 50 metrov a EKN číslo 2114 v dĺžke 6 metrov zapísaný v lese vlastníctva číslo 1 a okolo prospech opravdeného zemok vecného bremena Zoltána Horváka zájnica 250 domene 60 na okolo. Tomu len toľko asi viete, zhruba asi všetci, o čo sa jedná tam, tento Horvát bol nakedy napojený na pilový pregnu. Pilový prejedna skončila, to znamená, že vypla elektrickú energiu, odstavila a on musel si urobiť, ako sa napojiť, ako, lebo je to rodinný byt, takže musel si požiadať ho samostatne a riešiť to spolupráci s nami, so s pánom doktorom. Po zákone so mnou, že sa prekročilo takémuto, že cez elektrárne sa to poriešilo s tým, že už by mal byť neviem, aj pripojený tento pán Olen, že musí tam byť toto uložené bremeno vecné, lebo ide cez obecný pozemok, pri ktorom sú postavené tieto drevené domčeky, kde boli niekedy bývalé stany. Toľko toho by som mal ja. Poprosím rozpravu. Aby som chcel ako vyjadrenie do stavebného úradu, či prakticky toto je v rámci vašej kompetencie a či si to rieši? Áno, rieši som to, rieši. Maria, ty si pracovaný v projektu. Takže môžeme pristúpiť k uzneseniu číslo 136. Poprosím pána Kutnera. Uzneseniu číslo 136 2015. Obecný zastupiteľstvo Malátkovej schváluje zvedenie vecného bremena, uloženie elektrického vedenia kablu zemi na parcelo EKN číslo 2070/1 dĺžka 50 metrov a EKN číslo 2144 dĺžka 6 metrov zapísaným v listu 2021, takže správne územie Malátkovej schváluje opravneného z vecného bremena Zoltán Horváth zájomca 250/60 na letku. Dĺžka uloženia elektrického vedenia bude spresnená pri doplnení projektovej dokumentácie. Správny poplatok za vklad vecného bremena do katastra nehnuteľnosti vnáša opravnený z vecného bremena. To je to za takéto uznesenie.
Ďakujem. Všetci poslanci pripočíme bodu číslo 10. Tvorba. Čo je to správne, pani doktorka Zelda? Analýza programu rozvoja obce na Lehko. V tomto bodu poprosím pani doktorka Zelda. Poviem vám pár slov, že vedeli v podstate, o čo ide. Toto je starý program hospodárskeho sociálneho environmentálneho a kultúrneho rozvoja. Bol vytvorený v roku 2005. Každý program obsahuje analytickú časť, potom strategickú časť a preto je zamerený. Je na to, aby obce si dopredu plánovali, čo chcú robiť. Aká situácia je v súčasnosti a kam sa chceme dostať o rokov, či to má, čo sa to bude. Žiaden nejaký pán z Bratislavy ani z Banskej Bystrice nevie presnejšie naplánovať to, čo tu bude zažiť. Takže my v podstate sme odpovedni za to, čo si tam naplánujeme. Nikto z nás nežije 100 rokov dozadu, ani 100 rokov dopredu. Žijeme tu a teraz, v tomto priestore a pravdepodobne raz v 5 rokov budeme tu žiť. To znamená, že my v podstate sme povinni si to tak naplánovať, na to, aby sme potom v budúcnosti boli spokojní. Chceme, aby informácie išli zo spodu nahor. Takže preto sme robili aj ten prieskum obyvateľstva. Chceme poznať i vaše názory. Prvá informácia, ktorá sa mi dostala do uší, je tá, že každý program, obec musí mať program a v budúcnosti, ak bude chcela obec žiadať dotácie, tak musí mať tento program ako prílohu. Ja som v sebe pestovala myšlienku, že no, tak to bude asi tak 2-3 roky, že to bude nejaká taká povinnosť. No a keď som dostala výzvu na doktorej zieme v januári, čiže na kapacite základnej školy, bum, chodí na prílohu niečo, program je na obce. Takže už ma to zastavilo vtedy. Druhá informácia, ktorá sa mi dostala do uší, je, že ak v budúcnosti budú nejaké výzvy a obec nebude mať konkrétne projektové zámery v tomto dokumente, tak nemôže žiadať dotáciu. Čo to znamená v praxi, že ak bude výzva na protipovodňové opatrenia, bude nejaká pekná výzva, super aktivity a my to nebudeme mať v programe, tak nebudeme žiadať. Takže som si povedala, že je to vážne a je dôležité, aby sme spolu na to robili. V programovom dokumente sú zamery obce. Zamery mimovládnych organizácií a firiem budú v akčnom pláne. V rámci metodického usmernenia my sme povinni vytvárať partnerstva s inštitúciami. Jeden náš partner je organizácia Romského inštitútu, zastupujú ju pani Fuchsová a pani Nemet. Oni sa podujali, aby nám pomohli s tvorbou tohto dokumentu, keďže je dobré, ak máme nejakého nestranného pozorovateľa, nestranného nejakého partnera. Takže mu dozávam spolu, oni nám povedia niečo viac o spočte analýze. Dobrý deň, známy a pani, ďakujem ministerke za možnosť krátkej prezentácie, nechcem vás zdržiavať, ale zase na tej strane už úvode by som povedal, že následne, ak má mať tento dokument akýkoľvek význam, veľmi radi by sme privítali a v podstate aj nevyhnutná vaša participácia a veľmi radi by sme si podľa stupňa dohody osobne stretnutia s vami ako s poslancami obce, kde by sme mohli ďalej diskutovať na túto tému. Moje meno je Peter Nemec, zastupujem spoločnosť Zebrko Partners, ktorá je expertom organizácie, ktorá zastupuje pani Fuchsová, to je Romský inštitút. Pracujeme a pripravujeme takéto plány už niekoľko rokov, máme s tým skúsenosti, o ktorých môže potom individuálne hovoriť, ak to bude potrebné. Plán hospodárskeho sociálneho rozvoja obce, ktorý je vlastne starým názvom, potom sa to volá plán rozvoja obce. Tak ako spomínala pani doktorka Kagunajová, už teraz tvorí prílohu akýchkoľvek projektových žiadostí, ktorými sa obce
opäť uchádza o finančnú podporu Európskej únie. Tá finančná podpora Európskej únie, všetci viete určite, nie je distribuovaná len tak a bez konceptov a bez zámerov. A práve ten proces plánovania, ktorý sa nám často vidí ako zbytočný, teoretický, nejako zdlhavý a považujeme to len za zbytočné papiere, tak ten proces plánovania je dôležitý na to, aby sme presne vedeli, z akého bodu, do akého bodu sa chceme dostať, koľko nás to bude stať, aký je náš zámer, prečo to robíme a ako to chceme urobiť. Preto takéto dokumenty, aj keď sa môžu na prvý pohľad zdajú teoretické, ak majú mať nejakú výpovednú hodnotu a následne implementačnú hodnotu, musia byť tvorené v spolupráci tak poslancov, obce, starostu obce, predstaviteľ obce, formálny, neformálny lídrov a iných partnerov, ktorí na území vašej obci žijú, pôsobia a pracujú. Pani doktorka správne povedala, ja by som to počiarkol, dovolil by som si počiarknúť, že k 1.1.2016 sa menia podmienky, vstúpili sme do nového programového obdobia, ktoré si určite viete, čerpania finančnej pomoci Európskej únie do štrukturálnych fondov, kedy plán hospodárskeho sociálneho rozvoja sa stáva z nepovinnej prílohy povinnou prílohou. Čiže jednak nemusí byť prikladaný projektovým žiadostiam na jednej strane, na druhej strane, aj to pani doktorka veľmi správne podotkla, všetky projektové zámery, ktoré obec sa chystá realizovať od jednoduchej nástenky až po rekonštrukciu cesty, by mali byť obsiahnuté v tomto pláne. Čiže ak váš projektový zámer nebude kolidovať s tým, čo si naplánujete, tak automaticky tá žiadosť nebude podporená. Naopak, ak ten plán bude napísaný a bude vypracovaný tak, že bude schopný poňať všetky vaše potreby na najbližších 7 rokov, lebo na toto obdobie sa ten plán vypracováva. Samozrejme, že sa dá aktualizovať, nie je to nemený dokument, ale na obdobie 7 rokov, vypracovanie na obdobie 7 rokov, tak potom samozrejme má obec väčšie možnosti. Okrem tohto dokumentu vás budú čakať ešte ďalšie dokumenty, ďalšie dve záväzné dokumenty, ktoré budú povinnou prílohou, teda stávajú sa povinnou prílohou, a to je plán, pomocný plán sociálnych služieb a územný plán obce. To len tak pre informáciu. Okrem toho, čo pani doktorka povedala, teda z akých častí sa skladá tento plán rozvoja obce, ktorý má svoju presnú metodiku a presný popis, ktorú vám taktiež poskytneme na nariadnutiu, aby ste vedeli, ako sa tvorí a čo má obsahovať. Jeho základový SWOT analýza, teda analýza silných slabých strán a ohrození a prioritosti v obci. My máme, ja tu mám pripravené takú, ale nechcem, neviem, či je na to dobrý priestor a či je toto moment, kedy by sme mali teda hovoriť konkrétne o tom, čo tá SWOT analýza vlastne je. Možno to, ja to nebudem čítať, len takto veľmi v krátkosti a aj toto vám dáme k dispozícii, aby ste teda vedeli, čiže vlastne SWOT analýza by mala byť akési východisko. Tieto základné technika zadefinované metodológia, ktorá je metodologicky kvantitatívne a kvalitatívne overená, ktorý je základ každého plánu rozvoja obce. Ak by som išiel veľmi rýchlo, aby ste sa chceli dohodnúť k niečomu inému, kľudne ma zastavte, ešte raz opakujem, s každým z vás, ak s tým budete súhlasiť, budeme rozprávať individuálne. Nie preto, že by sme nechceli rozprávať skupinu, ale preto, že neviem, aký ďalší program máte. A toto je stretnutie, o ktorom je potrebná minulá čas. Plus, tak ako vy ste spomínali pán poslanec, tieto materiály sú najmä možnosti si prezrieť a preštudovať. Základné 4 časti SWOT analýzy sú teda príležitosti, silné stránky, slabé stránky a ohrozenia. Teda to, čo by vás mohlo v týchto oblastiach vo vzťahu k obci, akejkoľvek časti jej života prítomného, súčasného a minulého a budúceho zaujímať. Silné stránky, pozitívne vnútorné podmienky, slabosti, negatíva, príležitosti, hrozby. Toto taktiež nie. Možno je tu jedna časť, s ktorou ste sa ak ste už prišli do styku s analýzou, zatiaľ nestretli, lebo to je v tej metodológii plánu rozvoja obce, čiže tej novej metodológii nové, že ešte aj tá SWOT analýza sa potom generuje, alebo špecifikuje do ďalšej oblasti, a to ofenzívne stratégie, stratégie spolista, defenzívne stratégie a stratégie úniku. Strašne odborne znie tie názvy, ale to je veľmi jednoduché na vysvetlenie.
Každá z týchto stratégií je vlastne kombináciou niekoľkých faktorov a zváženie na, ako tieto faktory a ich kombinácie môžu ovplyvniť vaše plánovanie, čiže to, čo si ovplyvňujete, čo si naplánujete, čo všetko na to môže vplývať a akým spôsobom. To sú rozpísané v tomto veci. Pri výbere stratégie sú tri základné kritériá, ktoré sú bazálne alebo základné pre prípravu takéhoto plánu, to je účelnosť, realizovateľnosť a prijateľnosť tejto stratégie. Tak pre zástupcov obce na výkonnej časti, ako aj rozhodovacej časti, čiže starostu poslancov, obyvateľov obce a akýchkoľvek partnerov, po tými akýchkoľvek partnerov, myslím, tak podnikateľské subjekty, ako aj mimovládne organizácie, formálne, neformálne, budú zastupcov a tak ďalej. Okrem tohto dokumentu, keďže my pracujeme s tým, čo ste si naplánovali, pretože je nereálne, aby akýkoľvek plán nenadväzoval na to, čo bolo urobené alebo čo bolo naplánované, s tým, že teda sa vyhodnocuje, nakoľko stanovené plány a ciele boli účelné, nakoľko boli splnené a nakoľko je potrebné ich modifikácia, úprava alebo opätovné prediskutovanie a opätovné nastavenie plánovania. Vyťahli sme z tej časti existujúceho plánu hospodárskeho rozvoja SWOT analýzu, ktorá čiastočne bola prediskutovaná niekedy v minulosti a doplnili sme tam body, ktoré si my myslíme, že sú dôležité na prediskutovanie. Toto nie je záverečný dokument ani zďaleka, to je základná diskusia. Tento dokument dostanete v obyčajnej podobe, aby ste si mali možnosť a čas, priestor si ho prezrieť a veľmi radi by sme s vami o tomto diskutovali. Už tretíkrát vás prosím teda o nájdenie si času na stretnutie. Plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja alebo plán rozvoja obce podľa toho, do akej miery budeme schopní skutočniť tieto individuálne stretnutia, v konečnom dôsledku samozrejme musí byť prediskutovaný a odsúhlasený obecným zastupiteľstvom. Čiže minimálne v takejto formálnej diskusii sa k nemu určite vrátite. My by sme boli veľmi radi, keby tejto formálnej záverečnej diskusii predchádzali nielen individuálne osobné stretnutia, ale aj skupinové stretnutia tzv. Zámerových oblastí. O tých by sme vás informovali v dostatočnom predstihu s pripravenými podkladmi, tak aby ste mali možnosť sa ich alebo účastniť, alebo delegovať niekoho. A to sa vlastne týka potom už konkrétnych zámerov, ktoré tiež obecný úrad dostupný pani doktorky, ja by som to tak nazval, predpripravil. Nič z toho, čo tu prezentované nie je, neberte ako návod finálny, čo skôr to berte, ale musím by som vám, aby ste to brali ako základ pre ďalšiu diskusiu. Finálne návrhy budú vznikať z našej diskusie. V tomto momente sa vám chcem poďakovať. My teda počkáme na ukončenie zastupiteľstva a dovolte, aby sme pokračovali. Ja som nedal priestor mojej kolegy sa zbaviť. Oni vždy strašne dávam, že si myslím, že sa jedná. Ale možno ešte aká zaujíma, tak to spojenie Romského inštitút a naša spoločnosť je v tom, že tieto strategické plány pripracované na profesionálnej úrovni a vaša obezná, ja to poviem tak, ako si to myslím, čiže to je to subjektívny názor, šťastie v tom, že spolupracuje s Romským inštitútom, ktorý nás častočne financuje. Čiže tak bylo povedané, neviem, proste Romský inštitút spolupracuje s našou inštitúciou ako expertom a tým pádom je to pre vašu obec extrémne výhodné. Dobre, chcem vám ešte povedať. Hovorili o tom, že koľko raz by mali stretnutí občania, poslanci, a my sme hovorili o tom, pretože ja si myslím, že nie sme my základom poslanci, ale
občania o tom, aby oni hovorili názory. Čiže jednoznačne potrebujeme, aby sme sa mali väčšie stretnutie s občania, aby boli sedenia, pretože my toto v jeden deň a za jednu minútu nevyriešime. Podľa metodiky sú viaceré možnosti, viaceré metódy,